Takže čaute, Chicken Slovakia Bros vás víta pri ďalšom videu do série Počítače za rozumnú cenu. Dneska si ukážeme počítač do 800 eur, s ktorým môžete livestreamovať, editovať videá, hrať hry, počúvať hudbu, pozerať filmy a všeličoho možného ďalšieho veľa. Áno, dobrá veta. Ale skôr ako začneme, si povieme takú dôležitú informáciu, ktorú by som mal hovoriť v každom jednom videu, ale nehovoril som to až doteraz. Ak pozeráte toto video napríklad mesiac, dva alebo tri mesiace potom, ako som to vydal, napríklad aj rok, to je jedno, ceny sa môžu líšiť v obchodoch, dokonca tie súčiastky už ani sa nemusia predávať, takže ak sa nepredávajú, tak mi napíšte do komentu alebo na Facebook a ja vám na to dám nejakú alternatívu. Takže začneme. Ako procesor som vybral Intel Core i5-4690. Je to štvorjadrový procesor s taktom 3,5 GHz, má Turbo Boost na 3,9, čo je super, má integrovanú grafickú kartu, 6 MB pamäte, cache, samozrejme to je L3 cache. V krabici dostanete aj ventilátor, takže nemusíte kupovať ďalší, keďže Intel má dosť dobré ventilátory, ja som ho sám používal veľmi dlho. Tam vlastním tento procesor, vlastním K verziu, čo vlastne 4690K, ale to je zase iný príbeh. Tento procesor stojí 242,39 €. Ako grafickú kartu som vybral Sapphire Nitro R9380XOC. Áno, je to karta od AMDčka, je dobrá, za túto cenu vlastne tá karta akoby najrychlejšia, hej, za túto cenu vlastne nájdete nič rýchlejšie momentálne v tých časoch, čo som robil toto video. To je 4 GB grafická karta, má veľa portov na displeje, má tam, ja neviem, 2x9 HDMI DisplayPort. To je 267,90 €, je to vynikajúca cena. To vynikajúca cena za túto grafickú kartu, takže doporučujem. Ako operačnú pamäť som vybral Kingston 8 GB kit DDR3000 600 MHz. Tieto rámky vyberám stále, sú proste dobré, sú pekné, majú chladič, hej, pasívny. To je len 42,90 za 8 GB RAM, je to celkom dosť dobrá cena, hej. Neviem, či sa niečo aj lacnejšie. Je to super, odporúčam, takže toto máte. Ako matičnú dosku som vybral MSI B85G40 na PC Mate. To vynikajúca doska za túto cenu, stojí 74,58, tá cena je vynikajúca, keďže ten počítač môžete upgradovať neskutočne veľa. Keďže môžete dať procesor lepší, môžete tam mať lepšiu i5-ku, môžete tam dať potom lepšiu i7-ku do boostnosti, môžete si tam pridať ďalšie dve rámky, hej, budete mať 4 rámky, môžete mať 16 GB RAM, čo je super, hej, môžete tam pridať ďalšiu grafickú kartu, hej, máte neskutočne veľa možností na upgrade tohto počítača do boostnosti, čo je vynikajúca výhoda. Ako pevný disk som vybral Seagate Barracuda 1 TB, klasika, hej, na videá, na pesničky, na filmy, na hry, na čo len chcete, 1 TB postačí, si myslím. To je 54,90, super cena, čo viac si priať. Ako zdroj som vybral Corsair VS650, to 650W zdroj, samozrejme má ventilátor, je zabudovaný ako každý zdroj, stojí 59,90, je to vynikajúci zdroj, plňuje normu 80+, že efektívny zdroj, hej, ako všetky Corsairy majú vynikajúce zdroje, sám mám Corsair, konkrétne aj tento istý Corsair vlastním, nikdy som s ním nemal problémy, postačí na všetko, čo potrebujete. A ako posledná vec, ktorá nemôže chýbať v žiadnom počítači, tá teoreticky môže, hej, ale to vyzerá divne, máme Zalman Z1 Neo, je to vlastne case, ktorú som vybral, vyberám vždycky Zalman, lebo sa im páči ich dizajn, je tam pekná bočnica, hej, vidíte na súčiastky vlastne, aké máte, je posvietená, hej, máte vpredu dva ventilátory, vzadu máte jeden ventilátor, to už všetko je v cene samozrejme. To je 40 €, 45 €, je proste pekná za tú cenu. Takže toto bol počítač na dnešok, ako som už hovoril, s tým môžete livestreamovať, môžete s tým hrať hry, renderovať videá, čo ja viem, všetko možné, hej, tento počítač stíha všetko v dnešnej dobe. Samozrejme ešte prichádza DirectX 12, takže tento počítač bude excelovať aj za rok, dva, hej, bude v pohodičke púšťať všetky hry. Takže dúfam, že sa vám páčilo toto video, ak sa vám páčilo a chcete si ďalšie, dajte like odber, nezabudnite lajknúť našu facebookovú stránku, ktorá sa nachádza dole v popisku videa, tam sa môžete pýtať rôzne, ja neviem, otázky, hej, dozvedať informácie a tak ďalej a ja vám prajem príjemný zvyšok dňa, uvidíme sa pri niečom ďalšom a čaute.